Zdravím všetkých divákov pri tomto videu. Dneska si s mojimi kamarátmi zahráme hru Counter-Strike 2, ktorá nám tak úplne nevyšla. Určite, ak si nový na tomto kanáli, zanechaj like, odber, zvonček, aby ti neušli takéto podobné videá. A po dopozeraní určite napíš do komentára, či nám to išlo alebo nie. Takže nebudem obkecávať a vrhneme sa na video. No čo dáme, chlapci, čo banujeme? Dust, Nuke. Dust, Nuke, môže byť. Čo? Nehnuté dve mapy. Hej, Dust. To je taká Pome Inferno, Oblation. Alebo... aj Anubis možno. Anubis je v pohode. Jak to je strašné, ono to čo tebe šibe, toto chceš ako tam poslať? Čak, ešte sme aj není v hre, ty kámo. Kámo, nehral som to mesiac. Je nový anti-cheat. Dobre, Oliver sa odpojil. Oliver, ty hlava nedáva. Laguje mi to, nevidím nič nevidím, laguje to. Laguje to. Toto nie, toto není možné, mne to spadlo na začiatku hry. 900 ping, 1200, 1300, 1400, 500, 600, 1600. Aha, dobre, Oliver, dobre. 1700. Chlapci, poďme, ideme ich rozbiť. Paolo, poťaháš, nie? Dobre. Dobre, Oliver. Thanks for info. Oj, jaká hlavina, OK. Poďme, chlapci, základ toho sa nebáť, jak sa ríka. Dropy side už. Ideme dropovať hneď. Short. Kitchen jeden. Jeden na benči. Ja... Nebudem to hrať, keď mi to takto laguje. Dobre. Budete to hrať bezo mňa, mne to je jedno, mne to laguje jak hovno. Nemám náledu, a sú dobrí? Také niečo ako ja možno, no, tak tromízi. Jeden kon. Mne také hlaviny mi dali. Ja som dal tiež jednému hlavinu spapal. Gluka. Top 10 dlhý. Oliver, už máš lepší ping, jak ja. Jeden vyzve. Dostal som. A hneď. Oliver, nebež tam. Máci pomoc. Dobre. Teba. Sa to prenáša po celý... To máme akú gumu v týme. No, vy ste si videli ten jeho model, že to drží pod pazuchou tú zbraň. Rusák. Ja už som tu. Už tu máme profíka v týme. SK Pauli. Sme. Tak sober bombu, keď si dobrý. Ja, dáme sa teraz. No hej, ten bol dobrý, no proti ním neviem. Ojeby na nebi. Nebudú ma vypo, že? Asi. Dropol under. To je Dendy. Bacha. Nie, laguje mi to, ak to vypnem, zapnem, odopnem. Idem na Ačko. Idem o Windove. Hej, idem na šorte. Nikto nepovie, že je short, proste. Idem na šorte. Však som povedal. Povedali. Window. No Paolo musel. Ciferník. Bicycle. No kde je? Andrej, kitchen jeden. No prehondi to. Rozbi to. Nehýbaj. Dobre, kitchen. A boli na Ačku, teda, no, boli. Short bude. Jo. Čaute ľudia, ahojte. Vítam vás do nového videa. Tak ich zabij. Dobre. Dobre, CT. Je tam hore. Choď, on je side. Ale boha mu tam. Paolo, treba nejaký rage quit. Rozbiješ PSK o hlavu. Môžem. A na to čo? 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Ako kúkaj, ešte mi volá, kde nedropne under. No, asi si dokúkal.
Ja som fejkoval. Ja to teraz otočím na Ačko. Poďme na Ačko rýchlo. Ja som si robil ešte väčšiu srandu, idem teraz na mid. A to vôbec nebudú čakať, kde pôjdem teraz. A jebne ti tá na VPčko a môžeš spinkať. A vlastne on cheatuje. Idem? Neidem. Idem. A... Možno tam bol. Bol tam. No ja mám úspech. Zložal. Žertuľovo. Take a grenade. Yellow. Materinu ryti budem lížať, veď som dal hlavu. No to je ma vás pokovať. Dobre, mne sa pokazala stolička. Ja jebme ti vypol z toho okna. Kámo, ten shot je najlepší hráč na svete. Mne sa Úplne pokazila záhodne. stolička! Fejkol som ich, nevedia. Ešte väčší fake to otočím. Toto video sa bude volať, že ako nehrať CS2. Práve pečko. Jeden kitchen, Oliver, nepikuj ho. Ja tam nejdem, tam máme pečko, čau. Ale ja som si robil humor, ja teraz budem pomaličky pôjdem. Jakub, ale však sa zobuď. Nemusíš tak. Ale čo mám robiť, keď ležím? Prečo ležíš? Lebo sa mi dojebala stolička. No, ona proste nefunguje tá páčka. Ona proste... Nevie sa zaseknúť, proste furt sa dáva, aby som ležal. Dobre, tento to drží jak cicinu. Že by kill. Oj. Taký váčov. Oj. Zober si výpko. Oj. Takú daj taký play za PSK, to nesvíci mi. Ja idem za Pavlom, vy to tu vyzabíjajte, my ideme zatiaľ na mid. Tam kempia AWPčko. Poďme za nimi. Na Bčku jedno AWPčko. Možno som dostal. Tam je. Aj konektor bol jeden. Short. No jasne, teraz keď to vôbec nemyslíme vážne, vyhráme. Oj. Dajem. Olikot na topu. Dobre, gač sa volá, že Java. Porne to vyfejkujeme. No nič, je tu dole. Pušu. Nevadí, my vypúšťame Bčko, lebo nemáme bombu, takže rushuj to. Rush B. No, dropuj. A my máme bombu. Kde v Riči je tá bomba? A, 3v5. Oni budú kempiť bombu. Tlaninka naľavo od teba, tam budú dvaja aspoň. Dobre, drbol mi je. Java mi drbol AWPčkom, ako na šorte. Naľavo. One hit. Ja viem, ja som ho trafil. Obidvaja sú tam, nie? Oj, nevadí. What the devil? Neviem. Že som to vôbec zapínal. Presne tak. Asi tak.
Jebte na nich. Co boli? Áno, rozstrelaj mi gebulu. Aj, No. Poďme asi na Ačko, ne? Áno, stiahujeme to. My to zatiaľ podržíme, zatiaľ. Utekajte na Ačko. Ja potichu. Dobre, to by sme mohli dať. Ale dal som mu knife aspoň. Jakub, obidva, 2 CT-čko. Beží za mňou. CT-čka beží. Aj posledný bol CT-čko. Oni ma opustili? Podľa na CT-čku je, na Ačku však poď sem. Dobrá. Moje, keď už ste to nahádzali smoky. No choďte, však one. Nič teraz nemôžu. Dobre. Dávaj, short. No plantuj. Sú tam smoky. Plantuj, Andy. Ešte. Uba. Nie, mne to laglo. To čo som spravil. Posledný kitchen, Pavlo. Dobrá, Jakub. Fejkoval som to, otáčaj. Teraz všetci na bečku, pôjdu stade. Nikto tam není. On má cheaty. Ten Dolion. No jo, čaká tam. To čo? Dá mi. 1, 2. Short. Nebaví ma to, chlapi, ja to lívne mám v renti. Všetci alebo niekto musíme ísť hneď. On z nech strelaní po mne a zabije mňa. Nič nevidím. Doriti, jeden kempy. Len ten ladder. Naša má AWP. Ale skoro ho zabijú, škoda. Chlapci, dajte veľké proplaye. Go! On je úplný retard. No. Na moja kačko, takže to vyhrá. No jasne, ten bol dobrý. Prečo ide na bečku? Aha, to by ešte možno stihol. To je on retardovaný. chápeš. Kámo. Tupec. Akože je. Viete, ak sa smeje má spolužačka? Tak sa smeje. Tak to mama. To ešte odložíme, chlapci. Opa. Ty debil. Tu. Ty retard. Steka mi to, chlapi. Chlapi, akože nič nevidím. Nič. Neber. Ja, ty David. Ja by čekšia sil. Dobre. No. To nemôžem strať Andymu. Je.
Nie. Asiu, ty vole Asiu. Kámo, však hraj vola, čo ne? Tak ešte vyrovnáme, 12 bude. Sadnem hej, máme. Ako nič. Na raňajky. Ty vole Asiu. Dobre, cez smoke ma zabije. Zabij ich, Jakubiko, všetkých do jedného. No Jakub, daj tam voľaký play. One time, next time. Oj. GG. A už sa koncoval, takže čaute ľudia, ahojte.